Takže čaute, vítajte v novom videa. Dnes to budú moje cieľe na Bratislava Open 2015, ďalšiu súťaž, na ktorú sa veľmi teším, ako na každú súťaž. Tak proste ide o to, že netrenujem len doma, že to je také, že dala som taký čas, že no ale mi to je predplatné, keďže to nie je oficiálne. A je to proste také, že stretnete sa so skvelými ľuďmi, pokecate, vyhráte všetko. Jasné, ale tak proste je to zábava, no. Dúfam, že sa vám moje nové pozadie ľúbi, že je to také lepšie ako... Keď toto cieľe som väčšinou točila, že nad stolom som mala kameru, kde boli kocky a bolo to také, že sem tam som chytila kocku, no tak to bolo všetko a to bolo také nezaživné. Čiže aj je to také pohodovejšie, že viac s vami pokecam. Môžem sa toto pustiť, začnem kockou 2x2, je to Flagship Singiu. Tam by som chcela dať single sub 4. Dúfam, že sa mi to podarí, doma to dávam celkom často. Uvidíme. A AVG by som chcela dať okolo sub 5, no uvidíme. 3x3, moju avlonku je 2, klasika. Chcel by som dať single okolo 16 sekúnd, 17, 15, 49, neprekonám len tak ľahko. A average určite sub 20, sub 19 možno, uvidíme. Neviem, proste niekedy sú tie dni, že dávam časy, že proste, že dám AVG aj sub 16, no to nie, sub nejakých 18 a proste niekedy, že 22 AVG, proste je to také. Ale tak je pravda, že už nie toľko trénujem, ako cez leto, pred Prahou to bolo dosť trénovania, aj tak mi to nepomohlo nejako extrémne. No, možno hej, ale tak proste teraz je škola, no, nedá sa to úplne, ale tak keď sa to tak sčíta, aj tie prázdniny, aj toto, tak je tam nejaký ten progres, takže. A oha by som chcela dať tiež aj tá kocka, len jednou rukou, single okolo pod 35 sekúnd a AVG okolo 45 stačí, 50, neviem ako pôjde. 4x4, AVG nedám, to jasné, kádov nedám, ani keby som čo robila. Ale single by som chcela vylepšiť, mám teraz minúta 39 približne. A chcela by som to dať na nejakých pod minútu 30, pod minútu 35. Uvidím, ak sa to podarí. Že je to také, že no záleží, no ako čo. Celkom sa mi zlepšil Lugerhead, takže neviem, ale tak stále ide o to, či 2 hodiny hľadám jeden pár, alebo no, také, je to také. Scube, tam by som chcela dať single za 5, uvidíme. A average okolo 70 sekúnd. Možno sa podarí. Začala som ho teraz dosť trénovať, čiže uvidíme. Pyramids, tam akože chcela by som single dať okolo 5 sekúnd, že je tam taký problém, že ak som ho čistila, tak až som ho úplne čistila, mala som rozobraté, že to má poradne a že sa mi niekde strúnka stratila, čiže teraz počúvajte. Proste nemám tam strúnku, čiže keď robím klasické malé U, tak toto počujete, ale toto proste je to také, že spravíte a neviete, že no môžu tam byť aj plus 2 sekundy penálta, no. Uvidíme, dosť to dokáže pokaziť priemer, čiže neviem, no. Ale dosť ma to akože mrzí, je to proste, ja neviem, keby sa mi to stane na štvorke, keby sa to stane, tak to je iné, ale proste na takom, čo neskladám, nie, to inak baví a stane sa mi toto, proste to nasere. Ale tak to je bolo všetko z týchto mojich cieľov. Takže dúfam, že sa mi to podarí, že mi vy budete držať palce. Povíde všetci 14. a 15. novembra 2015 si sadnite a držte mi palce. Ale nie, tak keď budete mať čas, tak si spomeňte na mňa. Však, prečo nie, no. Ja budem to všetko natáčať, takisto ako Prahu. Z Prahy som absolútne že pridal, lebo neviem, proste nemala som chuť a hlavne som sa učila so statívom, kvalitný statív. Mám nový, čiže už to pôjde lepšie a niekde boli to zábery, že proste som skladala, bolo vidno asi skladala trojku a bolo vidno asi posledný rad, alebo proste bolo to také, že teraz to bude lepšie. Ale tak no, nevadí.
Bude tam na obidva dní, samozrejme. Ako ste si mohli všimnúť, že som dávala aj Pyramids a Cube. Ešte taká informačka, snažím sa učiť nohami skladať. Tak no, nejde mi to absolútne ešte. Proste neviem prečo, ale aj jednou rukou, aj nohami, no nohami to nejdem ešte rozoberať, ale jednou rukou proste ja neviem spraviť fuby, lebo ja proste napríklad myslím, že som to teraz dosral. To skladám. Ja neviem. Teraz ma nenapadne žiadne pielko, ktoré neviem spraviť. No napríklad klasické pielko, ktoré proste ja väčšinu pielok neviem spraviť jednou rukou, lebo si to mýlim, ja neviem. A všetko potom robiť dvojmu a to mi zaberie tak 10 sekúnd. A 10 sekúnd plus je už trocha rozdielne a je to také, že... Takže to je bolo všetko. Dúfam, že sa vám takéto forma videí páči, že som proste takto... tak... To je bolo všetko a čau.